Ja som dal slovo sám sebe, spravodlivosti, rodine Lučanských, že robím všetko pre to, čo bude v mojich silách, aby sa objektívne zistilo, akým spôsobom došlo k ťažkým poraneniam pána Lučanského, akým spôsobom došlo k jeho smrti. Ja by som to asi stručne povedal takto, aby som veľa nerozprával, aby to bolo jasné. A preto to radšej prečítam. Lebo sú tam niektoré veľmi presné, teda údaje by mali byť. Nehovorím svoj názor, nehovorím to, čo je nedohľadateľné, hovorím to, čo je preukázané jasnými, niekoľkými znaleckými posudkami a dôkazmi. Generál Lučanský bol zadržaný 3.12.2020 o 6.30 hodine ráno. Do väzby bol za 6.12.2020, do Prešova bol dodaný 7.12.2020. K smrti udusením, zatiaľ len takáto, ubesením nie, k smrti udusením malo dôjsť 29.12.2020. Teda väzba u neho trvala 26 dní, z ktorých 10 dní strávil v nemocnici pre obvinených a odsúdených v Trenčíne po dvojdňovom pobyte vo vojenskej nemocnici. Čiže len 14 dní bol aktívne vo väzbe. V priebehu týchto 14 dní boli u neho po smrti nájdené tieto poranenia. Zranenie v oblasti pravého oka a pravej očnice, pomľaždenie hlavy v oblasti temena hlavy, zranenie v oblasti uhlasánky vľavo, jazva v zadnej časti temenej oblasti uprostred a vpravo so znakmi po vybratých stehoch, pásovitý charakter poranenia krku, podľa niektorých vyjadrení svedkov rýha asi 10 cm, šírka 2 cm, kožné škradbance na zadobočnej ploche v dolnej tretine pravej zapestnej kosti ľavej ruky, spôsobené kovovým ostrým predmetom, vyjadrenie znalcov, odrenina na bočnej ploche pravého lakťa v štádiu hojenia, vyjadrenie znalcov, krvná podliatina na korení nosa v štádiu hojenia, krvná podliatina v čelovej oblasti vpravo v oblasti vonkajšieho okraja obočia v štádiu hojenia, krvný výron v okolí vonkajšieho vnútorného dolného okraja očnej kule v štádiu hojenia, ktoré poranenia podľa znaleckého posudku boli spôsobené tupými predmetmi o ušej kontaktnej ploche s predpokladnou dobou liečenia 21 až 22 dní. To je fakt. A k týmto veciam... To je fakt. Podľa, nepoviem akých dôkazov, ktoré budú vykonané, bude jasne preukázané, že s takými poraneniami do väzby nešiel. To sú tie nové skutočnosti a nové teda dôkazy. Ja tvrdím, si to nespôsobil sa, lebo sa to nedá. Čo si zažíval jazvu? V hlave sám, alebo ako to je to? Viete, teda tvrdenie, ale veď nikto tam nebol. A čo mňa aj do toho, či tam niekto bol alebo nebol? Keď dôkazy nenasvedčujú tomu, že došlo k obeseniu. Čo mne je do toho, či tam niekto bol, a či boli tam nejaké záznamy, alebo neboli záznamy. Ja nie som vyšetrovateľ. Ale tieto poranenia si nemohol spôsobiť sám. Tieto poranenia nemohli vzniknúť pred tým, ako išiel do väzby. A mňa nezaujíma ich záznamy a logovacie zariadenia, ak to bol na cele, ak to nebol na cele. Ja som tam nebol. Ja to neviem. Ale preukážte, že si to spôsobil sám zákonným spôsobom. Pokiaľ preukážete zákonným a legálnym teda spôsobom, že všetky tieto poranenia mal v čase pred vzatím do väzby, tak to sa pokloním. Bol som neúspešný. Dobre, keď tam išiel, sa dobil, popil, poškrabal, porezal a tak išiel do výkon. Ale potom ako je možné, že záznam lekárky, ktorá ho tam prijímala, že je v poriadku.